Ahojte, vítajte pri dnešnom videonávodíku. Dnes vám ukážem, ako pracovať so šablónou a vytvoriť si veľmi pekný, viacfarebný obrázok, aby ste sa nebali toho, že to musí byť iba jednofarebné, že to musí byť nejaké jednoduché, ale pokojne zobrať si na seba trošičku viac a urobiť to také krajšie. Čo k tomu budete potrebovať? Samozrejme nejakú šablónu. Tých vzorov je mnoho, sú rôzne kvetinové, ľudové, sú vzory geometrické, nejaké detské motívy. Môžete ich použiť vlastne tak, ako sú, ale pokojne si môžete zo šablóny vždy vybrať iba jeden vzor, ktorý chcete použiť. To znamená, všetko ostatné si prelepíte papierovou páskou, môžete z toho použiť iba jeden obrázok. Budete potrebovať rôzne odtiene farieb, chalk paint, to znamená rôzne farbičky, papierovú pásku, aby sme si šablónku prichytili, nejakú podložku, kde si budete môcť farbičky dať a samozrejme nejaké štece, ideálne šablónovacie alebo nejaké menšie zastrihnuté štece na nanášanie farby. To je všetko, nič viac potrebovať nebudete. Tak poďme na to. Šablónku si vždy odporúčam na podklad prilepiť. Budete tak mať voľné obidve ruky a ak zistíte v strede práce, že vám chýba napríklad nejaká modrá a nebudete mať nikoho po ruke, kto by vám ju podal, tak je fajn mať šablónu prilepenú, že môžete od toho odísť. Takže určite si šablónku prilepte na podklad. Keď je teda šablóna pevne uchytená, naneste si na tú podložku viaceré farby, ktoré chcete používať. Kriedové farby Emislone sú super v tom, že ich môžete vzájomne aj miešať, to znamená vytvárať si aj rôzne nové odtiene, čo je perfektné práve na tej podložke, si to takto trošičku nakombinovať. Farbu cez šablónu nanášajte šablonovacím štecom. Môžete aj valčekom, ale pri tejto technike, keď chceme použiť na šablóne viacero odtieňov farby, je lepšie používať šablonovacie štece, pretože sa tak detailnejšie viete dostať niektorým miestam, ktoré sú proste tesne vedľa seba. Vždy si naneste ako prvú tú dominantnú farbu, že napríklad najviac na mojom vzore je teda najviac zelené, lebo sú tam tie stonky a listy, tak ako prvú nanášam tú farbu, ktorá je tam najviac. A používam aj viaceré odtiene zelenej, to znamená, že ani stonka v prírode možno nie je úplne všade rovnako zelená, ale niekde tmavšie, niekde blečia, preto si štetec občas namočím do jedného typu zelenej a druhýkrát vlastne do inej zelenej, takže začnem vždy tou farbou, ktorá sa tam vyskytuje najviac. Potom prejdem k nejakým detailom, k tým menším častiam a tam už teda používam tie ostatné odtiene. Keď pracujem na vzore, ktorý je blízko pri seba, teda v rôznych odtieňoch, tak si tie vedľajšie miesta prekrývam malým kúskom nejakého papierika alebo si to prelepujem páskou. S tou páskou je to trošičku zdĺhavejšie, preto radšej používam také iba natrhané kúsky papierika a prekrývam si to. Pri šablonovaní, čo je veľmi dôležité, do farby sa nepridáva žiadna voda. Treba pracovať s hustou farbou, treba si na štetec naniesť veľmi malinké množstvo farby a vždy si utrieť prebytočné množstvo buď nejakého kúska kartónu alebo o tú podložku, tak aby ste na šteci mali vždy veľmi malinké množstvo farby. Šablónu počas práce odporúčam neumývať. Aj šablóna by mala byť suchá, pretože ako náhle tam bude niekde nejaká kvapka vody a vy tam začnete nanášať farbu, môže sa vám ten vzor tiež rozbiť. Tým, že vzor si priliepam častokrát pevnejšie na jednej strane, počas práce si ho aj viem jemným nadvihnutím šablóny pozrieť a tak si skontrolovať, že či som všade naniesla správne tú farbu, či treba niečo opraviť, niečo doladiť. Takže vzor je väčšinou do 5-10 minút suchý a môžeme ho finálne zafixovať, a to buď voskom alebo lakom. A nechať to zaschnúť a potom už dať plné 2 vrstvy toho laku. Šablónka je krásna možnosť, ako si doladiť všetky tie svoje projekty, ak nevieme malovať ručne, preto nebojte sa toho, bývajú z toho veľmi krásne výsledky a verím, že sa vám to všetko podarí. Tak vidíme sa na budúce. Ahojte!